Ja som si myslel, že veríš na zázračné schopnosti toho prášku. No jasné, že verím. Šimon, nerob si zo mňa srandu. Ja len chcem vedieť, či ten biznis bude alebo nie. No. Máme, tu ste, výborné. Dobré ránko, mládež. Dobré ránko. Dobré ránko. Prinesla si ho za sebou? Áno. Môžem? Samozrejme. Jaj. Fantastické. Vďaka tomuto som bol hore celú noc. A ešte, že majú v hoteli fitko a kaplovku. Škoda, že som nemal nejakú babu. Tak, mal by si to vyskúšať. Nie, ďakujem. A možno neskôr. Ako dlho bude trvať, kým vyrobíte skúšobnú várku? Záleží, aké množstvo. No čím viac, tým lepšie. Mám obchody po celej republike, takže chcem ho dostať všade. Ja sa budem musieť poradiť s výrobcom. Ty čo špekuluješ? Chceš robiť biznis, alebo nechceš robiť biznis? Chcem, jasné, samozrejme. Ak je problém už skúšobná várka, tak potom sa nemáme o čom baviť. Dobre, skúšobnú várku dodáme. No, výborne. Takže tu je zmluva. Potrebujem sem tvoj podpis a podpis výrobcu. Držte sa. Čau. Dovi. Páte sa. To je sumička, človeče. To čo vyrábate? Kokain? Ak toto Jerguš nepodpíše, tak naozaj nie je normálny. Pozor, pozor. Nie, že nájdem tento váš elixír na zozname zakázaných látok, dievčatko moje. Šimon.